Slovenská televízia uvádza v slovenskom znení Alena Ďuránová, Juraj Zeťák, Beata Drotárová, Peter Himič, Jitka Krišková vo venezuelskom seriáli Sladká Valentína. Čo je s tebou, moja sladká? Možno by sme mohli byť priateľmi. Čo na to povieš? Pozri, aby sme to správne naštartovali, pozývam ťa na jazdu, na ktorú nezabudneš, dobre? Poď. Ale... Takto? Čo ty myslíš? Tak tento žart sa ti mimoriadne vydaril, však áno? Mne? A komu? Kde sú moje nohavice? Tá hrča na hlave ma dosť bolí. Moja sesternica teda riadne triafa. No, to teda bola rana. Táto naša sesternica je riadne číslo. Ale aj ja som ju vystražil. Takmer nedýchala, keď si myslela, že sa pred ňou vyzlečiem. Ale čo, ak mi neklamala? Ak mi tie nohavice zobral naozaj niekto iný? Čo je to? Prichádzam v miery. Chcem sa ospravedlniť. Chcem, aby si mi odpustila. Odpustila? Orestes, ešte koľkokrát sa mi budeš ospravedlňovať? Kým mi neuveríš, že ten citrónový koláč nebol pre teba. Ale ako potom? Chceš mi povedať, že som vošla do kuchyne náhodou a ty si mi len náhodou hodil ten koláč do tváre? Ako som mal vedieť, že vôjdeš do kuchyne? Nájdem ju, uvidíš a... A ty mi odpustíš. Vážne som ti ublížil, zlatko. Ale uisťujem ťa, že to teraz napravím. Urobím to hneď. Tak na večeri. Orestes! Orestes! Chikinkira, poď sa. Orestes, môj drahý! Poco a poco se me caen los besos en tu piel, mientras que mis manos quieren conocerte. Veď mám všetok čas sveta. Hlavne, že si späť. Takže už sa netráp, zlatko moje, dobre? Ďakujem ti. Ďakujem ti za všetko to porozumenie a za... A ešte za čo? Za to, že si sa tak prezliekol, aby som sa necítila zle. A kto ti povedal, že je to kvôli tebe? Ty si nevedela, že Orestes Villanueva zabíja tigre a po nociach spieva mariachi. Nevieš? Tak ti to ukážem. Uvidíš. Idem na to. Kukurukuku. Kukurukuku. Myslím, že mi to celkom ide. Čaká ma skvelá budúcnosť. Kukurukuku. Holúbok bielý. Kukurukuku. Kukurukuku. Ale najprv to bude malý výlet. Máš auto? Auto? Nehovorím o aute. A o čom? O svojom obľúbenom dopravnom prostriedku. Nie. Motorka? Ale ja si na ňu nemôžem sadnúť. Ty predstav seba a mňa na motorke a čo ak nás predbehne nejaké auto, alebo ešte horšie, príde nejaký nákladiak a vytlačí nás...
Nie, nič sa nestane, kým budeš so mnou, vermi. Pozri, bolo by lepšie zavolať taxík a jazdu preložiť na iný deň, azda. Tak ty neprijímaš moje pozvanie, takže ty ma odmietaš. Zlato, dovoľ mi, aby som ťa zbavil strachu. Nebola to jeho chyba, bola to nehoda. Prosím ťa, nedaj ho zavrieť. Dobre, už sa viac nemusíš zastávať tej gorily, nič sa mu nestane. Orestes, nemusíš sa za to na mňa hnevať. Ja jediné, čo som urobila, je to, že som sem s tebou prišla a plakala tu kvôli tebe celý deň. Poď sem. Poď sem, moja sladká Valentína. Ďakujem ti. Ďakujem ti za všetko. Vďaka za všetky tie slzy. Vieš, má vlastný štýl. Dokonca by som jej mohol urobiť láskavosť a... Čo sa to preháňa tým tvojim chorým mozgom, kamoš? Budeš Valentínu rešpektovať, ty zviera, rozumieš? Tichšie, Orestes, upokoj sa, pracuješ tu. A hoci si majiteľov syn, nie je v tvojom záujme robiť tu škandál. Neželám si, aby si sa k nej približoval. Radím ti, drž sa od nej ďaleko. Hej, nechaj ho tak, nechaj toho krpca. Má pravdu, nerob tu scény. Počúvaj, keď si začneš s Valentínou, ja ťa zabijem, ty zviera. V poriadku, čo je to s tebou? Čo mi chceš do krčiča, ty? Nemôžem žartovať? Kto si ten idiot, Roman myslí, že je? Ak sa opováži na Valentínu položiť ruku, tak ja ho... Do čerta, nedovolím, aby je ten hlupák niečo urobil, pretože Valentína je... Čo... Čo k nej vlastne cítim? Čo chcem povedať? Čo sa to medzi nami dvoma deje? Čo sa to deje medzi Valentínou a mnou? Nič. Nič, človeče, nič sa nedeje. Len čo ju musím celý deň ochraňovať. Zdá sa, že celý svet sa rozhodol otravovať jej život. Chcem odísť, čo? Ako to myslíš, že odchádzaš? Poď tu si ľahni, tak. Ona je taká milá. Mám si vidieť, ako ma bránila. Má cenu zlata. Jasné, že má. Je veľmi dobrá. Ale napriek tomu si nemala ísť sama na ten helovínsky večierok. Ľúbim ťa. Vieš čo, sesternica? Aj ja ťa ľúbim. Vamos descubriéndonos con naturalidad, dando de qué hablar. Dando ejemplo de cómo se debe amar. Ahoj, Valentína, ako sa máš? Výborne, ako sa máš ty? Čo? Keď mi nymfa povedala, že si tu, nemohla som tomu uveriť. Ďakujem. No, Valentína, musím ísť, lebo mám veľa práce. O, nie, Franklin, počkaj. Orestes, bude ti vadiť, ak Franklin ostane na party? Nie, nevadí mi to. Tak fajn. Franklin, prosím, zostaň, pretože dnešný deň je pre mňa veľmi dôležitý. No, keď ma o to žiadaš ty, ostanem. Dobre, tu je. Valentína, dýchaj. Dobre, poď. Tak, bude dobre. Neboj sa, bude dobre. Chceš, aby sme išli von? Čo? Nie. Nie, už je dobré. Určite. Neboj sa. Dobre? Áno. Tak. No, myslím, že ma to už netreba. Valentína. Ideš so mnou pohľadať Sasu? Hej. Nie, nemôžete ju odviesť. Moja, povedz, že to nie je pravda, však neodídeš. No tak, Valentína, povedz, že neodídeš. Poďme, teta. Dobre. No dobre, v poriadku. Nechaj ma. Viem, že teraz ťa nedokážem presvedčiť, aby si zostala, tak dovoľ, aby som ťa odviezol. Nie, ani nápad. Sasa a Valentína pôjdu so mnou. Božtek po božteku padá na belosnú pleť. A moje ruky ťa chcú spoznať stále lepšie, veď. Miláčik! Toto predsa nemusíš robiť. To nie je žiadny problém. Rada sa starám o kvety a už aj tak končím. Oh, Evita.
Aké má to dieťa dobré srdce. Kiež by si bola nažive, aby si to videla. Ale neboj sa, pokiaľ ja budem na svete, Valentína bude mať všetko, čo potrebuje. Práve som videla v tvojom osude veľkú lásku. Lásku, ktorá rozdelí tvoj život na predtým a potom. Áno! Čo mi tým chcela tá zvláštna žena povedať? Veľkú lásku, ktorá mi prinesie veľkú bolesť? To sa nikdy nestane. Lebo ten chlap sa bude musieť zodpovedať mne. Orestes! Lo que tú buscas y es que a ti lo que te gusta es que yo le venda sueños a tu corazón. Me darás lo que yo busco y entre la alegría y el susto me dirás que tengo... Každý chlap, čo sa len priblíži k mojej Valentíne, nech si dáva pozor. Ak ju rozplače, bude sa mi zodpovedať. A čo tu vlastne robíš, Orestes? Nuž, chcem len vedieť, ako sa máš. Fajn, vďaka za opýtanie. A to je všetko, poďakovanie? No, mohla by som ti urobiť kávu, alebo radšej tvoj obľúbený džús, dáš si? Zima. Tak potom, čo tak čokoládovú tortu? Rozmaznáš ma, Valentína. Vlastne chcem objatie a bosk. Orestes! Vieš, keď ťa vidím, môj deň je príjemnejší. Skrášľuješ mi ho. A vieš čo? Nebudem akceptovať, že si odišla z domu. To nepripustím. Nie. Dátum sme si ešte nedohodli. Ale čo si ten chlap myslí takto boskávať Valentínu? Prečo mu to dovolí? Upokoj sa. Chladnú hlavu. Šéf berie tú úlohu Valentíninho priateľa naozaj vážne. A Valentíninmu bratrancovi sa to vôbec nepáči. Jordi, pozri sa na jeho výraz tváre. Orestes, nikam nepôjdeš. Idem zistiť, čo robí naša sesternica von v túto hodinu s týmto chlapom. Zlatko, tvoj brat asi exploduje. Nechceš sa zabaviť? Hej, kamoš, len nesprav žiadnu sprostosť. Sme tu na akcii tvojej priateľky. Upokoj sa. To sa muselo stať práve mne. Povedz, prečo tu teraz musí byť Orestes? Dobrý večer. Tu by som ťa nikdy nečakal. A o to menej s týmto individuom. Prečo? Máme rovnaké právo ako ty byť tu. Počúvaj, mladý. Ocením, keď sa budeš držať od Valentíny čo najďalej. Chod si za svojimi kamošmi. Nikto mi nebude hovoriť, čo mám robiť. Ja sa nerozprávam s tebou, ale so svojou sesternicou. Tvoja sesternica je dnes moja priateľka a ja ti nedovolím, aby si ju otravoval. Tvoja priateľka? Valentína je tvoja priateľka? Čo je to za hlúposť? Nie je to hlúposť, Orestes. Franklin je odteraz mojím oficiálnym priateľom. Čože? Dobrý večer, dámy a páni. Ocenil by som, keby sa teraz usadili všetci, lebo o pár chvíľ začneme prehliadku. Veľmi pekne ďakujem. Ale kedy začala Valentína niečo cítiť k tomu chlapovi? Orestes, no tak. Čo to nechápeš, že ja teraz krátka potrebujem byť sama? Sama? Aha. Ale veď ty predsa sama nie si. Povieš mi, odkedy si frajerkou toho policajta? Prečo by som ti mala niečo vysvetľovať? No, lebo som tvoj bratranec. No a čo? Pýtam sa ťa ja na tvoj súkromný život? A nie však, tak ani ty nemáš právo sa ma na nič pýtať. Veď ja sa ťa nepýtam, len... Ide len o to, že mám o teba obavy. Nechápeš? Tak na ne zabudni, lebo ja už mám človeka, ktorý sa o mňa postará. Volá sa Franklin. Hej, tvoj priateľ Franklin, myslíš si, že som hlúpy? Ale Orestes, čo je to s tebou? Neverím tej historke, že spolu chodíte. Chcem, aby si mi to vysvetlila. To už je priveľa. Ty odo mňa žiadaš vysvetlenie?
Tak mi tiež niečo vysvetli, prečo sa chystáš oženiť s Čiky? Hej! Vyplnila som všetky potrebné žiadosti a teraz už len musím prísť zajtra na príjimačky. To je výborné. Veľmi rád ťa vidím usmievať sa. Aký máš odbor? Marketing. Chcem robiť to, čo robil môj otec. To je skvelé. Budeš môcť robiť v rodinnej reklamnej agentúre. Na to mi nezáleží, Orestes. Koľkokrát ti musím opakovať, že s Villanuevovcami už nechce mať nič spoločné. Valentína, povedz, kto ti nasadil do hlavy toho chrobáka? Už viem. Bol to Franklin, všakže. Ale niečo ti poviem. Ten chlapík pre teba nie je dosť dobrý. Podľa mňa by si mala... Valentína! Valentína, si späť? Orestes, prišla som sem, pretože... Pretože som chcela vedieť, ako sa máte. Zistila som, že Pandora mala záchvada. Bola som zvedavá na strýka Segunda. Veľmi ho bolí noha, no nikto o tom nevie. A dozvedela som sa aj, že Akila vyhodili z domu a... Bože, Orestes, čo sa to tu deje? Všetko sa skomplikovalo. Ja neviem. Proste všetko sa kazí. Zaujímalo ma, či môžem nejako pomôcť. Vieš, chcela som... Ako sa nám darí, no... No a čo ja? Nechceš vedieť, ako sa darí mne? Verím ti, Valentína. Chcem, aby si vedela, že ťa tu počkám, kým sa nevrátiš. Que no quiebra ni un plato, pero incendia la ciudad, dando de qué hablar, dando ejemplo de cómo se debe amar. Bože môj, čo to bolo? Moja sladká Valentína, napriek tomu, že mi neveríš, z celého srdca dúfam, že ten spor sa rozhodne v tvoj prospech. Orestes, láska moja, dúfam, že posledná vôľa mojej matky je platná. A že nás tu nakoniec rozdelí, pretože musím na teba zabudnúť. Bolo by to lepšie pre nás oboch. Ďakujem. Počuj, mohla si presvedčiť toho svojho policajta, aby ustrčil do basy. Nebuď uštipačný, Orestes, ja nezvyknem využívať ľudí. Keď sme už pri ňom, čudujem sa, že tu nie je. V posledných dňoch ťa strážil ako tieň. On je totiž veľmi ohľaduplný a uvedomuje si, že toto je rodinné stretnutie. To ja sa skôr čudujem, že tu nie je tvoja priateľka Chikinkira. Ó, čo skoro by mala prísť, ako vždy mešká. Áno. Veď ona je už vlastne takmer členka rodiny. Onedlho sa máte vziať, nie? No, v podstate hej. Raz k tomu zrejme dôjde. Ale povedz mi, budeš rada, ak sa ožením s Chiki? Orestes, na tom predsa nezáleží. To ty s ňou budeš musieť vydržať po zvyšok života. Počuj, dnes si akási škriebná. Ale mne to neprekáža. Aj tak som rád, že ťa vidím. A mám pre teba aj prekvapenie. Orestes, nie je rozumné, aby sme tu boli sami. A navyše, čo si pomyslí tá tvoja protivná frajerka? Aha, a čo si pomyslí tvoj frajer policajt? Možno ma zatkne a zastrelí. Nie, naozaj ťa prosím odiť, hej? Ahoj. Čo je to s tebou, Valentína? Prečo? Ty sa toho policajta bojíš? Nie, samozrejme, že sa ho nebojím. Ako si to môžeš myslieť, Orestes? Iba si uvedomujem, že by sa mu nepáčilo, keby ma tu našiel potme s iným mužom. Radšej zasvietím. Nie, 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 Valentína, nie, nie. Toto je tá pravá atmosféra. Preto prekvapenie, čo ti chystám. Prekvapenie pre mňa? Mhm. Prečo si mi nepovedala, že budeš u nás pracovať? No, nepýtal si sa. Veľmi vtipná. Počuj, keď sme už pri otázkach, mám na mysli, ako si to včera vyriešila s Franklinom? Ten chlap by si netrúfol ublížiť ti. Takže ten chlap sa opovážil poslať ťa do pekla? Nie, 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 nie je to len nejaký chlap, je to môj priateľ. A vôbec ma neposlal do pekiel, jednoducho sa nahneval a mal na to právo. Ó, pretože som ťa odprevadil domov. Ó, vieš veľmi dobre, že to nebolo preto, Orestes. Videl nás lúčiť sa a... začal žiarliť. Ó, začal žiarliť. Tak ho nechaj trpieť, pretože si na to bude musieť zvyknúť, lebo si moja sesternica a si ňou dlhšie ako jeho priateľkou. Čo sa to s tebou deje, Orestes? Nie som tvoj majetok. Nie, ale si moja... Prepáč, ale je to, ako by si ku mne patrila, pretože si moja sesternica, si súčasťou mojej rodiny. No, naozaj? Pozrime sa, čo na to povie tvoja hysterická priateľka. Tiež ty na to bude musieť zvyknúť, pretože nikto so mnou nebude manipulovať, rozumieš? Ďakujem, Orestes. Naozaj ďakujem.
Asi je niekedy šťastie bližšie, než si myslíš. Čo je to so mnou, Valentína? Prečo ťa nemôžem pustiť z hlavy? Dobrý večer, Valentína. Orestes, prečo mi voláš? Čo sa stalo? Áno, stalo sa niečo veľmi vážne. O Bože, nestraž ma, povedz mi to. Čo mám povedať? Odkedy si odišla, dom je prázdny. Chýbaš mi, Valentína. Je ťažšie a ťažšie držať si od teba odstup. A ešte... chcel som ťa počuť. Prečo voláš o takom čase? Vystrašil si ma. Robím si starosti. Potrebujem Valentíninu pomoc. Ty si taký blázonko. Nie, nechcem hovoriť o nich, ale o tvojom priateľovi. O Franklinovi? Tak na to zabudni, lebo o ňom sa s tebou nebudem baviť. Musíme o ňom hovoriť, pretože ten policajt sa práve objavil tu v agentúre. Čože? Porozprávam sa s ním. Nie, ja idem s tebou. Nedovolím mu, aby s tebou tak zaobchádzal. Nie, Orestes, porozprávam sa s ním sama. Viem, ako ho upokojiť, dobre? Počúvaš sa, čo práve hovoríš? Ty máš z toho chlapa strach? Kdeže? Áno, čo je Valentína? Zaobchádza s tebou zle, alebo čo? Nie, Orestes, iba som mu nepovedala, že pracujem tu v agentúre. To je všetko. Ja ti verím, moja. Uvidíš, že všetko bude dobré. Achilles vyzdravie a vráti sa domov. A všetci si uvedomia, že si mala pravdu. A teraz niečo zjedz. Nechcem jesť. Čo ty myslíš, že nechceš? Musíš niečo zjesť, ak nechceš ochorieť. Ukáž sa? Zdáš sa mi bledá. No tak zjedz kúsok, no tak. Nie, Orestes, naozaj nechcem. Ale moja milá, prosím ťa, aspoň malý kúsok, len trochu, no. Orestes, naozaj, nenúď ma jesť, nechcem. Počúvaj, ak nebudeš jesť, skončíš v nemocnici, tak prosím, jedz, no tak. Nie. Moja? No tak poď sem, no tak. Nie, Orestes. Jedz. Poď sem. Orestes, nie, naozaj nemám Valentína, chuť, nechcem. Valentína, poď sem, bližšie od Valentína. Čo? Orestes! Orestes, čo sa to tu deje? Nikto nechápe, čo k tebe cíti. Nikto. Ani ja nechápem. Čože? Orestes, čo sa s nami deje? Táto bábika nie je ako ostatné. Že ona nemá tvár z porcelánu, ale že vo vnútri je výnimočná. Presne tak ako ty. Čože? Áno, ty si výnimočná. A vieš prečo? Aj napriek tomu, čo sa ti stalo a čo všetko si si vytrpela, aj napriek tvojmu smutnému pohľadu, máš stále milý úsmev na perách. Ty o mne rozprávaš ako o nejakej svetici. Urobil by som hocičo, aby si bola šťastná. Čokoľvek. Ja neviem, ako je to s tebou, ale... Je tu niečo, čo ma k tebe priťahuje, ale... Ja si to nemôžem dovoliť. Valentína. Nedá sa to vydržať však. Bože, dievča, len nebuď chorá zo mňa, lebo... Valentína, odpusť mi to, čo teraz urobím. Me darás la primavera de tu amor y tus caderas en las sombras de una habitación.
Seremos par de gatos que van por la oscuridad, que no quiebran ni un plato, pero incendian la ciudad, dando de qué hablar, dando ejemplo de cómo se debe amar. Poco a poco se me caen los besos en tu piel, mientras que mis manos quieren conocerte bien. Čo je toto, Valentín? Asi opäť s Kaňou? Neboj sa, Vianleva. Bol som práve na odchode. Prečo chcete odísť? Len dva, čo sme sa stretli. A kto je tento príjemný muž Valentína? Tvoj priateľ? Nie, Debora. Toto je Franklin. A áno, chodili sme spolu, ale teraz sme iba kamaráti. Áno, viem. Ste veľmi dobrí kamaráti. Franklin je policajt a celé dni trávi tým, že ťa ochraňuje. Máš pravdu, Vianueva. A kým som s Valentínou ja, nikto jej nemôže ublížiť. Vy ste už dokončili tú reklamu? Ešte na nej robíme. Ale Orestes, chcela by som niečo zjedla. Víš, ako ma rozmaznáva? Ó, áno, to poznám. Vždy ťa nechá cítiť sa, ako by si bola jedinou ženou na svete. Však, bratranec. Áno, sesternica, ale som tiež veľmi dobrý kamarát. To iba... Vieš, keby toto nebol môj dom a tvoja matka by sa nesnažila ma oň obrať, utekala by som späť do domu tety Sasy, aby som ťa už nikdy nevidela. A nie náhodou preto, aby si mohla byť s Franklinom? Počuj, Franklin s tým nemá nič spoločné. Okrem toho, Franklin je muž, ktorého citový život je veľmi jednoznačný a nemá problém o ňom povedať ostatným. Áno, áno, viem, viem. Franklin je perfektný, ja viem. Tak ako jeho kamarát Jordy, ktorý si zaumienil uniesť moju sestru, len aby sa doňho zamilovala. A čo by si chcela, aby urobil? Aby len tak sedel, kým niekto ničí jeho a Pandorino šťastie? Samozrejme, že nie. Je ochotný bojovať o budúcnosť svojej lásky. Robí to, čo správny muž, keď naozaj ľúbi. Pretože odmenou je možnosť žiť s človekom, ktorého naozaj miluje. Takže ty s ním súhlasíš? Aj ty urobíš všetko, aby si bránila svoju lásku. Ja mám na mysli lásku medzi mužom a ženou. Orestes, nechaj ma odísť. Nie, nie, Valentína, ja to potrebujem vedieť. Čo všetko by si urobila, aby si bránila muža, ktorého miluješ? Dnes strávime noc spolu, dobre? Čo? Mm-hmm. Spolu? Nie, tak to teda nie, nie spolu. Ja totiž budem spať tu a ty budeš spať vedľa, rozumel si? Dobre, Valentína, dobre. Spolu nie, čo si sa zbláznil? Čo sa ti len porobilo? Správaš sa ako generál Villanueva. Nebude ani boštek na dobrú noc? Hm? Taký bratský, samozrejme. Me darás lo que yo busco y entre la alegría y el susto me dirás... Čo sa deje, Valentína? No, počúvaj, ty a ja máme dohodu. Máme príbuzenskú dohodu. Povedali sme si, že medzi nami nič nebude. V poriadku, máš pravdu, odpusť. Je to len, keď som blízko teba, zabúdam na tú dohodu. Vážne? Mm-hmm. A mohla by si mi povedať, ktoré sú tie ďalšie kvality, čo máš? Počúvaj, neuťahuj si zo mňa, neuťahuj si, lebo som si istá, že som inteligentnejšia ako tvoja priateľka a uhni, pretože idem spať. Hej. A odmietnutie neprijímam. Dobre? Orestes, keby si nebol taký roztomilý, bolo by oveľa ľahšie vymazať ťa zo svojho srdca. Dobré ránko, páčilo sa ti prekvapenie. To je tvoja práca však. Ale Orestes, ty si sa celkom zbláznil. Dnes predsa nemám narodeniny. Nie, ale je to prvý deň najlepších dní tvojho života, takže... Senorita Valentína Villanueva, máte 5 minút, aby ste vstali a začali s cvičením. Tak skoro ráno, ale nie, počkaj, nechaj ma ešte 5 minút si pospať, 5 minút. Vstávaj, okamžite vstávaj. Nie. Poboskám ťa. Nie, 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 nie. Neviem, ako to mám vysvetliť. Si pre mňa všetkým. Ale nie,
Nie, naozaj okamžite prestaň s tou hrou, Orestes, dobre? Som ti veľmi vďačná, že mi pomáhaš v cvičení, ale nič viac, rozumieš mi, dúfam, Orestes? Áno? Nie, Orestes, ja len myslím na to, že dnes večer je tá súťaž a neznervózni ma ešte viac, ako už som, prosím. Dobre, máš pravdu. Ale iba dnes. Po súťaži ťa prídem navštíviť. A ty a ja sa porozprávame konečne definitívne o nás dvoch. Neodchádzaj, prosím. Nie bezo mňa. Que no quiebran ni un plato, pero enseñan la ciudad, dando de qué hablar, dando ejemplo de cómo se debe amar. Valentína, neodháňaj ma, prosím ťa. Tak čo varí, nechápe, že ja som tu len pre teba? Pre teba. Budeme tu len my dvaja. A nič zlé sa už nestane. Nikdy ťa nesklamem, Valentína. To ti sľubujem. Poco a poco se me caen los besos en tu piel, mientras que mis manos quieren conocerte bien. Správala si sa úžasne, ako pravá kráľovná. Zachovala si si dôstojnosť. A poviem ti ešte niečo. Náš klub nikdy nemal takú skvelú kráľovnú krásy. Hej, no iste. Zapálili mi šaty. Hneď na to ma celú obliali vedrom studenej vody. Zlomili mi opätok a ja som spadla, a len zázrakom som nepripúčila porodcov. A napriek tomu si vyhrala, Valentína. Vyhrala si. Ariadnáčiky zúrili od zlosti. Žiarlili a závideli, pretože ty, moletka, si sa stala hviezdou. Vyhrala si, Valentína. Vyhrala si. Ja... Áno. Vyhrala? Vyhrala som. Počuj, toto všetko si pripravil naozaj sám? Jasné. Vážne? Dobre, dobre. Uvarila to seniora Elena, ale ja som to ohrial v mikrovlnke. Poďme na to. Tak najprv sa napíme. Mám ťa vo svojom srdci. A chcem, aby si tam ostala. Odkedy si vstúpila do môjho života, všetko je hore nohami. A je to krásne. Orestes. Nie. Nie. Dnes večer ma nežiadaj, aby som odišiel. Moja sladká a milovaná. Dnes večer chcem byť s tebou. Me darás la primavera de tu amor y tus caderas en las sombras de una habitación. Seremos par de gatos que van por la oscuridad, que no quiebran ni un plato pero incendian la ciudad, dando de qué hablar, dando ejemplo de cómo se... Nádherná, Valentína. Nádherná. Ešte ti to nikto nepovedal. A to je dôvod, prečo chcem byť s tebou. Navždy. Nie, Orestes. Ja sa bojím. Ja sa tak veľmi bojím. Ja ti nechcem ublížiť, Valentína. Nie. Som tu pri tebe. Potrebujem, aby si mi verila. Aby si vedela, že moje city k tebe sú úprimné, Valentína. Ľúbim ťa. Ľúbim ťa. Ľúbim ťa.
Čo si blázon? Som blázon. Áno, som blázon do teba, Valentína. A ja ťa ľúbim, Orestes. Ľúbim ťa. Ibaže vieš... Čo, Valentína? Čo je? O čo ide? Vieš, ja som ešte nikdy nebola takto s mužom. Máme toľko času, koľko len budeš ty sama chcieť. Ver mi. Ale prosím, dovoľ mi, aby som tu dnes zostal. Hoci len, aby som sa díval, ako spíš, hej? Ale keď ja neviem, asi by sme nemali... Zabudni na to, čo by sme mali. Ži pre dnešný večer a poddaj sa svojim citom. Neposílaj ma už preč. Ja ťa milujem. Potrebujem ťa. Chcem ťa. Orestes. Boh vie, že som s tým bojoval. Bojoval som s tým. Ale už nevládzem, Valentína. Ľúbim ťa. Me darás la primavera de tu amor y tus caderas en las sombras de una habitación. Seremos par de gatos que van por la oscuridad, que no quiebran ni un plato pero incendian la ciudad, dando de qué hablar, dando ejemplo de cómo se debe. Ľúbim ťa, Valentína. Chcem ti to navždy hovoriť. Ja ťa ľúbim, Orestes. Navždy ťa ľúbim. Chcem ťa boskávať. Dotýkať sa ťa. Objavovať tvoje telo. Orestes, bojím sa, že je to len sen. Zobudím sa a ty tu už nebudeš. Vedz, že si ľúbená. Vedz, že si žiadaná. Vedz, že si žena. Orestes, robíš ma šťastnou. Preto som sa narodil, aby som ťa robil šťastnou. Vemos par de gatos que van por la oscuridad, que no quiebran ni un plato, pero incendian la ciudad, dando de qué hablar, dando ejemplo de cómo se debe amar. Poco a poco se me caen los besos en tu piel, mientras que mis manos quieren conocerte bien, y en tu pecho un temblor de... Dobré ráno. Si hore už dlho? Chvíľu. Pozeral som sa na teba, ako spíš. Si rozhodne bláznivý. A ty si rozhodne krásna, keď spíš. Pravda, keď sa zobudíš, si krajšia. Nehovor mi také veci, lebo budem veľmi namyslená. Vieš čo? To je nemožné. Ty nemôžeš byť nikdy namyslená. A vieš prečo? Mm-mm. Pretože si príliš krásna. Krásna a moja. Orestes. Nie, nechaj ma tak, prestať. Nechám to na pokoji. Ak mi nedáš bosk. Dáš mi bosk? Nie. Daj mi bosk. Nie. Bosk. Bosk. Dobre. Mám ešte podmienku. Zješ, čo som ti priniesol. Orestes, vyzerá to... ako sen. Nie. Ja som skutočný. A som tvoj, bambuľka. Som tvoj. Ľúbim ťa. A nikto mi to nemôže vziať. Orestes, neklam seba. Ona to urobí. Tvoja matka neprestane, kým nás nerozdelí.
Orestes, je to pre nás tak ťažké navzájom sa ľúbiť. Aj teta Sasa je proti tomu a ona ma vo všetkom podporovala. Počuj, neviem ako, ale budú to musieť akceptovať, dobre? Ak nie, odídeme ďaleko, kde sa budeme môcť ľúbiť bez toho, aby sme museli niečo vysvetľovať. Nie, nie, nie. Nechcem ťa oddeliť od tvojej rodiny. Viem, že ti na nej záleží. Valentína, všetko bude v poriadku, dobre? Ľúbim ťa. A ja ťa ľúbim. Milujem ťa. Milujem. A to je až priveľmi skutočné. A čokoľvek ti ľudia hovoria, musíš veriť iba mne. A Orestes, želám si, aby to takto ostalo navždy. Ale som vystrašená. Vystrašená z čoho, moja krásna, sladká? Vystrašená, že sa to skončí, Orestes. Tvoja matka nebude mať pokoj, pokiaľ nás nerozdelí. Počúvaj, Valentína. Prisahám ti, že za našu lásku budem bojovať. Nič ani nikto nás nerozdelí. Ani Olympia Merkuriová. Je trochu agresívnejší. Dovoľ mi pozrieť sa. Ukáž, ukáž. Dovoľ mi. Ja ti tvoj pazúrik vyliečím. Orestes. Povedal som, že sa o teba postarám. A preto som tu. Čo to je? To? No, to je tvoja večera, señorita. Ďakujem ti, Orestes. Ďakujem, že sa o mňa staráš. Nie, tak to nie. Nie. Po tvrdej práci a za chutné jedlo musíš zaplatiť. Vážne? Áno. Chcem aspoň taký malý linký boštek. Nechaj toho kocúra, nechaj toho kocúra. Prepáč, Dumas, ospravedlň nás.